Televíznym cenám Emmy kráľovala herečka Jodie Foster. Vitajte, začína sa Top Star. Už dnes večer sa na našich obrazovkách objaví celkom nová tvár. Moderátorom športu bude atraktívny muž, bývalý hokejista Boris Valábik. LA bolo dejiskom odovzdávania prestížnych televíznych cien Emmy. Na červenom koberci sa objavili Jennifer Aniston či Meryl Streep. Ceny Emmy priniesli veľké prekvapenie, a to nie len v prípade seriálu. Aj medzi ocenenými hercami sa objavili menej známe mená. Málo kedy ich stretneme bez detí, tentokrát ale urobili výnimku. Ondrej Kandrát s manželkou si zažúrovali bez svojich 3 potomkov. Pred kamerou extrovert a doma utiahnutý a tichý. Herec Daniel Fisher priznal, že to, čo vidíme na obrazovkách, nie je celkom pravda. Jej reláciu milujú všetci nadšenci a milovníci chalúp. Katka Jesenská je však nielen skvelou moderátorkou, ale maká aj na ďalších projektoch. Hudobným vrcholom letného festivalu Prague Open Air sa stala slovenská kapela No Name. Napriek hrozbám extrémneho počasia fanúšikovia prišli. Top Star je na konci. Zajtra sa dozviete aj to, prečo Jasmína Alagič v Talente trpí bolestiami. Dovidenia.